Policajti budú počas dušičiek dohliadať na poriadok v okolí cintorínov i na cestách. 29. október je svetovým dňom jedného z najčastejších kožných ochorení. Vieme, ktorý kandidát na primátora dá na kampaň len 66 eur. Aj to boli témy, o ktorých sa v nasledujúcich minútach dozviete viac. Vitajte pri správach. Komunálne voľby už klopú na dvere a spolu s nimi sa čoraz častejšie ozývajú hlasy kandidátov na poslancov, starostov či primátorov. O post hlavy Košíc sa uchádza aj Jozef Holečko, ktorý včera predstavil svoj volebný program a šokoval aj s výdavkami na kampaň. 60-ročný kandidát na primátora Košíc v útorok predstavil svoj volebný program, ktorý vychádza zo 7 kľúčových projektov. Košičanom sľubuje vytváranie pracovných miest, podporu podnikateľského prostredia či bezplatnú mestskú hromadnú dopravu. Nie je to žiadna novinka. Už v Prahe uvažujú o bezplatnej mestskej hromadnej doprave. A v Košiciach bude tiež fungovať, pretože je veľmi jednoduché ju spraviť. Treba vyhodiť firmy, ktoré vyciciavajú podnik, a tým pádom bezplatná mestská hromadná doprava môže byť pre každého Košičana. Dopravný podnik na tento bod volebného programu Jozefa Holečka nechcel reagovať. Medzi 7 kľúčovými bodmi, ktorými chce tento kandidát presvedčiť Košičanov, je aj zriadenie verejného účtu mesta, aby vedeli, ako a na čo sa používajú mestské peniaze. Nepozdáva sa mu ani volebná kampaň jeho súperov, preto podal podnet na okresnú prokuratúru. Volebný zákon jednoznačne hovorí, že volebná kampaň je zakázaná. Je dovolená 17 dní pred dňom konania volieb a končí 48 hodín pred dňom konania volieb. Mnoho kandidátov tak podľa Holečka skorou kampaňou porušilo zákon. S podnetom na prokuratúru ani sťažnosťou na mestskú volebnú komisiu však neúspel. No tak mi odpísali, že nemajú právomoc na to, aby zabezpečili, aby kandidáti neporušovali zákon. Tohto kandidáta, ktorý v minulosti pôsobil vo viacerých vedúcich funkciách, je bývalým vojakom, ale pracoval aj ako taxikár na billboardoch neuvidíte. Na volebnú kampaň si vyčlenil len 66 eur a Košičanom sa chce prihovárať osobne či cez internet. Len niekoľko desiatok Košičanov si prišlo k pamätníku Tomáša Garrigua Masaryka a Milana Rastislava Štefánika pripomenúť 96. výročie vzniku samostatného Československa. Zatiaľ, čo u našich západných susedov je 28. október štátnym sviatkom, u nás je jeden z najvýznamnejších dátumov v moderných dejinách Slovenska. Pripomíname len spomienkovými zhromaždeniami. Pri zvukoch štátnej hymny oboch krajín sa niektorí okoloidúci dokonca ani nepristavili. No je nám to trochu líto a doufáme, že budoucí politické reprezentace se zhodnou na nějaké jiné úpravě této připomínky vzniku společného státu, protože si myslím, že ten společný stát byl stejně důležitý pro oba národy. To bylo to, co umožnilo moderní rozvoj demokratický, svobodný obou národů a proto si myslím, že si zasluhuje tento svátek i ve Slovenské republice důstojné připomenutí. Milan Rastislav Štefánik jako prvý československý minister vojny zahynul pri leteckom návrate na Slovensko 4. maja 1919. Vznik Československa v medzivojnovom období na čele s Tomášom Garrigom Masarykom stál na ideáloch demokracie a slobody, o ktoré je potrebné sa usilovať aj v súčasnosti. Teď už nás je možná míň, kteří tyhle hodnoty uznáváme a myslíme, že je to chyba a že musíme naučit i mladou generaci, že ne všechno je úspěch, ne všechno jsou peníze. Jsou tu mnohem důležitější hodnoty pro náš život. Pokud máme žít ve smyslu plné společnosti někdy v budoucnosti, tak se musíme k těmhle ideálům nutně vrátit. Rozdelenie Československa na nástupnické štáty Česko a Slovensko sa uskutočnilo 1. januára 1993. Nestretávajú sa denne. Napriek tomu vedia, čo ich trápi a naopak, z čoho majú radosť. Riaditelia stredných škôl si vďaka partnerstvám vymieňajú skúsenosti aj za hranicami s cieľom zlepšiť situáciu v školstve. Iný kraj, iný mrav. Riaditelia stredných škôl si už po tretíkrát vymieniali svoje skúsenosti na medzinárodnej konferencii v Košiciach. Aj keď máme jednotný systém vzdelávania, každá škola má svoje vlastné skúsenosti, ktoré môže ponúknuť. Potíže, ktoré máme my, mají tady na Slovensku a tým, že človek zistí, že jinde mají podobné problémy, tak sa mu v nich uleví. Zástupcovia škôl porovnávajú systémy školstva v jednotlivých krajinách. Niektoré skutočnosti sú pre nich inšpirujúce. Rozdiel vidím možná v tom, že
se mi zdá, že u nás se přece jenom více podporuje ty gymnaziální typ vzdělávání. Tady vidím, že to jde cestou toho odborného vzdělávání hlavně a myslím si, že je to trošku škoda. Například v České republice. A zriadovateľom týchto stredných škôl sú iniciovaní rôznymi štipendiami, rôznymi oceneniami tí najlepší žiaci, ktorí potom majú tendenciu a motiváciu, chuť na sebe pracovať. Výmena skúseností sa však netýka len vedení škôl a učiteľov. Na výmenných pobytoch aj samotní žiaci zažijú vyučovací proces v inej krajine. Je to generácia, ktorá už nezažila češtinu, slovenštinu ve svém detství na rozdíl od nás a už jenom zjištění toho, že vlastne naše deti slovensky rozumí a naopak, že slovenské deti rozumí češtine, je pro ne nesmierne zajímavý a prínosný. Medzinárodné partnerstvá medzi školami sú pre obidve strany obohacujúce. Do budúcnosti preto plánujú vzájomnú spoluprácu ešte prehlbiť. V období dušičiek bude o 12 spojov posilnená osobná vlaková doprava. V piatok 31. októbra vypraví železničná spoločnosť Slovensko na viac dva rýchliky z Bratislavy do Košíc a Intercity vlak z Bratislavy cez Prešov do Humenného. V nedeľu 2. novembra pôjde z východu smerom do hlavného mesta poobednejší rýchlik z Košíc a Intercity vlak z Humenného. Železničná spoločnosť Slovensko odporúča cestujúcim kvôli zvýšenému počtu ľudí vo vlakoch zakúpiť si včas miestenky. Počas jesenných prázdnin v posledné októbrové dni bude Košická MHD premávať podľa prázdninových cestovných poriadkov. Tento víkend počas Sviatku všetkých svätých a pamiatky zosnulých nasadí dopravný podnik na linky 3, 12 a 22 kapacitnejšie vozidlá. Posilnená bude linka 33, ktorá zabezpečuje dopravu ku krematóriu. Počas tohto víkendu bude premávať aj linka 54, spájajúca verejný cintorín s viacerými sídliskami. Za 9 mesiacov tohto roka riešila polícia v Košickom kraji 101 nehôd s účasťou chodcov, pri ktorých zomrelo 7 z nich. Príčinou mnohých tragických nehôd je nedostatočná viditeľnosť. Policajti preto v týchto dňoch rozdávajú reflexné pásky a vzdelávajú deti aj seniorov, ako nim je možno zabrániť zrážke s autom. Reflexné pásky sú viditeľné na 200-metrovú vzdialenosť. Chodci sú povinní mať takéto bezpečnostné prvky alebo odevy na sebe, ak idú za zníženej viditeľnosti po krajnici alebo po okraji vozovky. Inak im môžu policajti napariť 30-eurovú pokutu. Počas dušičiek budú policajti venovať zvýšenú pozornosť okoliu cintorínov a od 31. októbra do 2. novembra aj dohľadu nad premávkou na príjazdových cestách k ním. Pod vyšším dohľadom budú aj hlavné cestné ťahy a frekventované križovatky v mestách a obciach Košického kraja. Na tých je potrebné počítať s prítomnosťou tzv. Sviatočných vodičov. Poriadková polícia sa zameriava aj na parkoviská pri cintorínoch, keďže v tomto období lákajú zlodejov a vykrádačov aut. Nie je síce úplne vyliečiteľná, no ani nákazlivá. Napriek tomu sa tých, ktorí ňou trpia, ľudia často stránia. Reč je o jednom z najčastejších kožných ochorení, o psoriáze. 29. október je jej svetovým dňom. Preto sme sa vybrali za kožným lekárom zistiť o tomto ochorení viac. Psoriáza alebo lupienka je veľmi frekventovaným zdravotným problémom. Vyskytuje sa asi u 2% populácie. Na Slovensku má toto chronické zápalové ochorenie, ktoré sa viditeľne prejavuje na koži asi 100 000 ľudí. V rámci Európy pozorujeme najčastejší výskyt u ľudí v severských krajinách oproti južným. Čo sa týka etnickej príslušnosti, najčastejšiu postihuje bielu rasu. U Indiánov sa prakticky napríklad nevyskytuje. Lupienkou trpia ľudia všetkých vekových kategórií, vrátane detí. Podstatou tohto ochorenia je geneticky podmienená porucha funkcie imunitného systému. Ochorenie nie je vrodené a samotná táto genetická predispozícia nestačí. To vyprovokovanie kožných alebo kĺbových zmien je podmienené pôsobením celého množstva vnútorných a vonkajších faktorov. Môže nimi byť stres, infekcia, lieky, zlý životný štýl, bakteriálne ochorenie či poškodenie kože. Napriek širokému spektru možností boja s psoriázou od mastí, tabliet, cez fototerapiu alebo podávanie biologických liekov je stále považovaná za ochorenie, ktoré nie je definitívne úplne vyliečiteľné. Im tie ľahké, občasné, lokalizované formy sa dajú zvládnuť napríklad mastičkami, fotoliečbou. Pacienti, ktorí majú celotelové, chronické, pretrvávajúce výsevy, vyžadujú liečbu systémovú a často celoživotnú. Budúcnosť liečby psoriázy by mala patriť tzv. Biologikám, teda liečivám vyvinutým metódami génového inžinierstva na základe nových poznatkov o tom, ako psoriatický proces v tele prebieha. Predstavujú cielené molekuly, ktoré nám dokážu presne
na určitom mieste prerušiť celý zápalový proces. Často už po jednom podaní, po jednej injekcii sa pacienti zbavujú všetkých viditeľných vplyvov. Na prebiehajúcich filmových dňoch v Košiciach sa diváci môžu stretnúť s jedným z najvýznamnejších európskych režisérov a scenáristov súčasnosti. Je ním Poliak Krzysztof Zanussi. 75-ročný rodák z Varšavy v mladosti začal študovať fyziku, neskôr filozofiu, no napokon zvíťazila láska k filmu. Mám na to také povedzonko. Ja kocham fyzikę do dziś. Ja miluję fizykę, ale fizyka nie miluje mnie. Ja som poznal fantastycznych ludzi, a mam to strasznie rad, ale nie jest to moje prostredie. To nie było moje powołaniem i to zrozumiałem po paru latach. Na filmových dňoch v Košiciach nechýbal pred rokom Juraj Jakubisko. Poliak Krzysztof Zanussi patrí takisto k režisérom svetového významu. My by sme radi v tej dramaturgii našej organizácie Katri nás práve predstavovali tie špičkové mená slovenskej zahraničnej kinematografie. A takto vychádza, že aspoň raz ročne alebo dvakrát dve mená do roka by sme radi privítali v Košiciach a po tom veľkom festivale a predstavení kľúčovej osobnosti Juraja Jakubiska minulý rok, teraz na jesene to polský profesor a svetové meno kinematografie, skvelý režisér a scenarista Krzysztof Zanussi. Člen Európskej filmovej akadémie sa v Košiciach predstaví šiestimi snímkami, v niektorých sám aj hral. Nie, ja nehrám nikdy v mojich filmách. To, v krajných situáciách, keď nemám peniaze na statistov, tak občas sa tam objavím. Głowę wsadzę. Svetoznámy režisér za film Rok pokojného slnka získal pred 30 rokmi na festivale v Benátkach Zlatého leva. Filmové dni v Košiciach začali práve touto snímkou. Prerážajúco. Strašne to rýchlo ubiehlo tých 30 rokov a v druhej polovičke života ten čas zrýchluje a beží logaritmicky. Coraz prędzej. Záverečným filmom košického podujatia je vo štvrtok o 20:30 snímka Návrat. Na mieste bývalého plážového kúpaliska pri sídlisku Mier v Spišskej Novej Vsi vzniklo na jar tohto roka zázračné zelené miesto, v skratke zázemie. Ide o projekt komunitnej záhrady, ktorý vznikol vďaka snahám Materského centra a ďalších dvoch občianskych združení. Uplynulý víkend bol na jesenej slávnosti projekt oficiálne ukončený. Aj učitelia sa musia učiť, i keď už majú vysokú školu dávno za sebou. Ak chcú deťom prinášať plnohodnotné informácie, musia si ich osvojiť najprv oni sami. Jedným z predmetov, kde sa dá stále niečo nové naučiť, je výtvarná výchova. Práve pre výtvarníkov bolo určené toto metodické cvičenie. Dnešná tvorivá dielňa pre učiteľov je zameraná na rozvoj kreatívnych zručností. A samozrejme sme radi, že naši učitelia sú tvoriví a majú záujem o poznávanie nových techník. Témou tvorivej dielne boli pečiatky. Jednoduché, vždy zaujímavé a pre deti nevyčerpateľné zdroje inšpirácie. Učitelia si skúšali techniky pečiatkovania na papier aj na textil. Nie je pečiatka ako pečiatka. Deti s nimi dokážu robiť hotové zázraky. A ich učiteľky sa na chvíľu tiež stali deťmi. Je to taká tvorivosť s farbami, s kompozíciou, hra s farbami. Nič sa tu nedá pokaziť. Nie, ja si myslím, že nič sa pokaziť nedá. Dá sa tu doslova vyšantiť a proste fantázii sú dvere otvorené. Ako stále a vždy, keď sme na metodickom združení výtvarnej výchovy vlastne, tak sú naozaj perfektné veci. Popravde povedané, dá sa to využiť v škole, ale nie až v takomto rozsahu, ako tá samozrejme všetko závisí od finančných prostriedkov, ale určite som tu našla množstvo inšpirácie pre svoju prácu. Metodické cvičenie bolo určené pre učiteľov materských škôl, základných škôl aj školských klubov. Novú techniku pečiatkovania na textil im ukazovali skúsené lektorky. Deti milujú pečiatky, deti všetky generácie milujú pečiatky, takže to je úplná bomba. Toto je technika, kde používame tekuté textilné farby a vlastne touto technikou upravujeme podklad, aby sa o mnoho jednoduchšie dali pečiatky umiestniť na tričko. Teraz máme textilné porušky, čím vlastne aj najjemnejšie pečiatky vieme dostať na textil. Lektorky z Českej republiky, ktoré prišli ukázať tieto techniky, sú veľmi zručné a je to dobrý námet pre prácu s deťmi. Je veľmi príjemné na chvíľu sa vypariť do sveta tvorivosti a naučiť sa pri tom niečo nové. A ak to učitelia dokážu posunúť aj svojim žiakom, metodické cvičenie splnilo svoj účel.
Tento týždeň začala registrácia na bezplatné cestovanie vlakom. Nárok naň majú deti, študenti a dôchodcovia. Registrovať sa môžu v pokladniciach železničnej spoločnosti Slovensko. V niektorých vydávajú preukazy aj na počkanie, v iných cestujúci dostane do 3 dní. Vyplní tlačivo žiadanky a predloží doklady potrebné na jeho overenie. Deti do 6 rokov nie je potrebné registrovať, od 6 do 15 rokov áno. Potrebný je cestovný pas alebo rodný list dieťaťa, preukaz totožnosti jeho zákonného zástupcu a fotografia dieťaťa. Dôchodcovia vo veku menej ako 62 rokov potrebujú okrem preukazu totožnosti a fotografie aj potvrdenie o výplate dôchodkových dávok od sociálnej poisťovne. Informácie o tom, aké doklady k vybaveniu preukazu na bezplatné cestovanie vlakmi potrebujú ďalšie kategórie cestujúcich a kde nemožno využiť bezplatné lístky, nájdete na stránke Železničnej spoločnosti Slovensko. Vrby na Belehradskej ulici na sídlisku Ťahanovce nahradia vhodnejšie druhy stromov. Dôvodom na výmenu boli negatívne dopady rozložitého vzrastu 4 vrb na okolie. Ďalším problémom bolo clonenie verejného osvetlenia na azijskej triede. Stromy sú už vyrezané, pracuje sa na výkope výsadbových jám. Náhradou za padlé vrby budú stromy s guľovitou korunou druhu javor a sakura. Prvá novembrová sobota má na Košickej detskej historickej železnici už tradične prívlastok Tekvicová. Tá tohtoročná ponúkne celodenný program plný tekvíc, strašidiel, špeciálnu výzdobu, predstavenie divadla a novinkou bude literárny stan. Na stanici v Čermeli bude rušno už od rána. Pre návštevníkov sú pripravené 3 jazdy. Kto príde v maske, cestuje bezplatne. Na to, aby mohli učitelia svojim žiakom odovzdávať vedomosti, sa ich musia sami naučiť. Jednou z možností sú aj metodické cvičenia, ktoré pre nich pripravuje školský úrad. Na jednom takom sa boli pozrieť aj naši kolegovia zo Spišskej Novej Vsi. Zázemie a eko ihrisko navštevovali najmä v lete rodiny s deťmi, ale ani dnes neostalo prázdne. Čo povieš, Viktorko? Myslím si, že sa mu páči. Takisto aj nám. Dobre sa tu cítite a chodili ste tu aj v lete? Boli sme tu aj v lete, kým to rástlo, no. Je to úžasné, hej, a veľmi sa tešíme, keď sa vidíme detičky chodiť a že sa im to páči. Takže ste tu chodili aj v lete? Jasné, hej, aj nedele, hoci kedy. Zázemie sa podarilo vybudovať vďaka finančnej podpore nadácie Ekopolis a ďalšej spoločnosti. 4700 eur z programu Pohoda za mestom bolo investovaných do pozemných úprav s cieľom vybudovať miesto s environmentálnymi prvkami. Jesenou slávnosťou sa ukončila prvá úspešná fáza. Materské centrum dietka OZ na Boso a OZ Koreň. Sme sa stretli a vlastne rozprávali sme sa o našich víziách a zhodnotili sme všetci traja zástupcové, že radi by sme mali niečo aj v exteriéri, komunitnú záhradu, taký nový trend. Mesto nám teda sľúbilo, že podpíše s nami partnerskú zmluvu v prípade získania grantu. Na predtým nevyužívanom pozemku pri Fľudri teraz stojí bylinková ekozáhrada, živé ploty a všetko, čo navodzuje v človeku pocit relaxu a príjemnej pohody. Znakom celej aktivity je spojenie s prírodou, preto aj tamojšie detské ihrisko má prívlastok prírodné. Sa využili prírodné materiály, ktoré sa nachádzajú v blízkosti ako hlina, vrbové prutie, takisto sme recyklovali materiál pneumatiky. Takže všetko, čo sa tu nachádza, je postavené z domácich produktov, z prírodných a recyklovaných. Dúfam, že sa toto miesto bude využívať aj naďalej. A proste my sa snažíme, budeme sa snažiť pokračovať ďalej. Stále hľadáme nových dobrovoľníkov a nových ľudí a dúfam, že toto miesto ľuďom prirastie k srdcu. Zelené miesto slúži pre všetky vekové kategórie. Jesenná slávnosť urobila bodku za úspešným projektom. A už teraz sa tešíme na jar, kedy sa zázemie opäť zazelená a novoposadená zeleň ukáže, čo v nej je. Vášeň, expresia, virtuozita, nezabudnutelná atmosféra a dokonalý zážitok. I takto sa dá charakterizovať koncert Jozefa Holého so skupinou, ktorí sa predstavili v Spišsko-Novéskej Redute. Je to piano show doslovne, pretože hráme napríklad Let čmeliaka, ale zmodernizovaného čmeliaka. A toto je už spomínaný lietajúci čmeliak v podaní klavírneho virtuóza a kapely. Počas 2 hodín zaznela klasika i moderné žánre, jazz, pop, rock, swing, ale napríklad aj vianočné koledy či známe filmové skladby. Naozaj tá škála je široká a ja práve robím tú piano show, že nemám žáner, ktorý mi je najbližší. Naozaj mám rád, keď je tá rôznorodosť. Don't
Jani Starodák z Ružomberka sa predstavil Spišiakom poprvýkrát. Pravdou je, že virtuóza poznali skôr zahraniční poslucháč, než my Slováci. Tá solová vyslovene kariéra, áno, sa začala v Poľsku. Tam som v podstate sama chytila jedna manažérka, ktorá ma oslovila a páčilo sa jej to veľmi. V súčasnosti už oslovujú klavíristu nielen zahraniční, ale aj domáci fanúšikovia. Ja som radšej, keď sú tie Slovenky, ale ja si myslím, že aj Slováci, aj chlapi, pokiaľ ich zaujíma hudba, tak naozaj je to, nerozlišujem v tomto, ale tak väčšiu časť tvoria tie ženy, si myslím predsa. A to je dobre, nie? No to je super, ako ja sa z toho určite teším. Klavírny virtuóz je dôkazom, že poklady, ktoré máme pod nosom, si mnohokrát neuvedomujeme. Ide aj o prípad tisícročnej kaponky pri obci Iliašovce. Organizátori sa preto rozhodli počas večera urobiť dobrý skutok a podporiť združenie Sanssouci. Ľudia, ktorí sú zapojení do tohto združenia, sa rozhodli obnoviť pôvodný letohrádok a obelisk a vytvoriť nad Iliašovcami priestor na oddych, na zábavu, možno aj na nejakú kultúru. Chceme trošku urobiť radosť. Nie je to vysoká suma, ale som presvedčená o tom, že aj to maličko pomôže. Združeniu bol venovaný dar v hodnote 300 eur. Benefičná vsúka dodala koncertu nezvyčajný a originálny prvok. Kedy vás uvidíme v Spišskej Novej Vsi opäť? Jo, to je dobrá otázka. No neviem, kedy ma uvidíte tu opäť, ale ja verím, že ľudia budú veľmi spokojní a ja teda budem dúfať, že si ma vypýtajú, alebo keď zorganizujeme ďalší koncert, že znova prídu v takomto krásnom počte. V 7. kole florbalovej extraligy sa stretli semifinalisti ostatného ročníka. Slovenský majster Florko hostil v košickom derby hráčov ATU. Obhajca majstrovského titulu nemal vstup do sezóny práve najlepší. Po 6 kolách malo Florko Košice na svojom konte iba 10 bodov. Ja si myslím, že problém nie je ani v kádri, lebo káder sa nám viac menej zmenil. Možno chlapci si už tak podvedomí mysleli, že každý super sa sám porazí, ale je vidieť, že liga sa vyrovnáva a je potrebné zabrať určite o každom zápase, lebo potom nám to bude chýbať v tom rozhodujúcom vyberaní superov v play-off. Florko v prvej tretine dokonale využilo domácu palubovku. Keď po 20 minútach vyhrávalo nad vysokoškolákmi z ATU, tí hrajú v čiernych dresoch 3-1. V hľadisku neskrývalo spokojnosť ani vedenie slovenského majstra, i keď... 3-1 ešte nič neznamená vo florbale, ale chlapci veľmi pekne začali. Uvidíme, ak vydržia s tou taktikou, ktorou sa rozhodli, že budú hrať proti ATU, tak by nemal byť problém. Ale ATU má výborných hráčov, strelcov, takže stále to bude, dokonca to bude, myslím si, zaujímavé. V druhej časti hry sa karta začala obracať. Hostia, ktorí mali v hľadisku mestského derby početné zastúpenie, gólom Patrika Pellegrina znížili a v 31. minúte dokonca už bolo vyrovnané po peknej akcii, na konci ktorej bol Peter Veselovský. Dokonalý obrat napokon znamenal víťazstvo ATU nad Florkom v pomere 6-4. Slovenský majster má napriek víkendovej prehre v extralige stále najvyššie ambície. No určite to finále potrebujeme, pretože nižšie ciele si dávať, s tým sa nestotožníme, takže určite to finále a uvidíme, že ako to dopadne. Chceli by sme opäť titul. Vyzerá to tak, že záver pracovného týždňa bude síce chladný, ale za to bez dažďa. Čaká nás jasná až polojasná noc s teplotou 2 až minus 5 stupňov. Deň bude prevažne jasný, z rána hmlistý s teplotou 7 až 12 stupňov Celzia. V piatok očakávame prevažne polojasno. V nižších polohách sa miestami zamračí a len ojedinele sa môže vyskytnúť mrholenie. Nočná teplota klesne na 2 až minus 4 stupne, denná vystúpi na 9 až 13. Dnešné správy sú na konci, dovidenia v piatok.